Takže ideme. Čaute ľudia, ja vás zdravím nového videa. Dnes to je znova zo Skies Exchange, obľúbenej alebo v podstate jedinej série. A jak som zisťoval, alebo teda pokúšal som sa to zistiť, ale nenašiel som nikde, jak sa dá získať sugarcane. Aj keď sem napíšem, tak je to taký sugarcane blok, ale to je všetko, jak sa dá získať. Proste som nič nezistil, no. A túto záhadnú tekutinu dám preč zatiaľ. OK, idem toto spraviť. Sice to bude ťažké, ale idem to spraviť, nemám nič na výber. Čaute ľudia, tu je editor tohto kanála. Chcem vám len upozorniť, aby ste dali odber, možno aj like a môžete dať aj komentár, jak môžeme zlepšiť náš kanál. Ďakujem, ste super. Toto vypiecť. Toto. A toto. Takže toto potrebujeme. 1 osmium ingot, 4 železa, 2 furnejsy. To bude v pohode. Furnejsky tu dvakrát, toto a toto. Takže toto potrebujeme. Bum. Máme základ. Teraz tomu musíme postaviť ešte miesto. A videl by som to, že túto by som mu spravil miesto tomu. Keď budem mať hentú vantku, tak sa to bude stavať o moc ľahšie, jak teraz to stávam. Práve mi došlo, že ja budem potrebovať ešte nejakú energiu k tomu. Ja som iba videl, jak išiel creeper a Nie. Ešte, že mi neodbuchol tento stolík tunak. Čo sa práve stalo? Takže toto som nečakal, že sa stane, ale ok, máme skúsenosť, na budúce budeme vedieť, že aj také sa môže stať. Ešte, že mi toto nezhodil do vojdu. To je teraz pre mňa najdôležitejšie. Veľa škody. No ale toto už je. Hop. Veľa barelov mi aj zničil, akože. Tak, a ja keby sa nič nestalo. OK, takže toto tam idem položiť, tako, aj keď nejdem asi ešte. Najskôr potrebujem ten generátor. Biogenerátor, áno, toto potrebujem. Potrebujem vôbec ten mechanical infuser, dáku, áno, energiu. Nie, nepotrebuje. Aha, tak to je ľahšie, jak som čakal. Takže redstone sa tam dáva. A ten osmium ingot. A mám toto. To potrebujem jedenkrát na toto. A neviem, či tam není potreba ešte niečo iné. Asi hej. Aha. A to je, čo tam mám dať akože. Možno tam není dosť toho redstoneu. No a teraz? Stále nič. Check dump. Haló. Čo s tým mám robiť, haló? Ani jedno z toho tam nejde. Tú energiu mám spraviť. Jak tomu mám spraviť energiu? A na to je tiež treba toto. Na všetko to je potreba. Wait. Heat generátor. Idem to spraviť. Boom. Heat generátor. A keď ho dám takto, tam dám dačo a ono to vytvorí dačo. Čo keby som tam dal uhlie? To tvorí teplo. Oh, no way. A teraz čo? Tvorí to. Yes! Yes! Ono to funguje. No way. Vyrábaj sa, prosím. A čo teraz, na čo teraz čakáš? Počkať. Keď dám disable, tak to ide. Boom! Ja som tak rád, že to funguje.
Koľko tu máme uhlia ešte? 12. Počkajte, toto stojí toľko, 32. Zistil som, že uhlie je drahšie jak uhlie. To vôbec nedáva zmysel. Potrebujeme ešte toto vykraftiť. 3 osmium toto a redstone 3. Tak, teraz by som mal mať na 2 tieto veci. Máme vrtulu. Potrebujem ešte vykraftiť hadice a na to je potreba steel a steel nemám. Pôjdem na návštevu do Košíc. Neviem čo. Silver. Takže toto potrebujeme. Silver ďalší. Z toho máme jeden. Odtiaľ to si vyberem. Silver, ktorý sa dá naučiť. A teraz by som zistil, že to nebol silver, ale on to reálne nebol silver. Počkaj. Takže si myslel, že na ten recept potrebuješ silver, aj keď tam bolo jasne povedané, že to je steel? Tomu sa nebudem vyjadrovať. Jak získame steel? No to už neviem. Ona sa to točí dokola. Z toho získaš steel a zo steelu získaš... Končím. A čo si ty? To je zložitejšie, jak som si myslel. Nemáš elektrinu? Zeber si. Teraz potrebujem vymieňať tento redstone, čo som tam narval. Takže ešte chvíľu si počkáme. Ach jaj. Teba tam strčím namiesto tohto. A zrazu nejde. Ja tomuto nechápem, tomuto modu. Jaj! Prečo sú tie ingoty všetky podobné? No tak. Čo sa stalo? Dobre. To zatiaľ idem byť AFK v mojej farme, tunak čo je. Aj keď počkaj, radšej k tomu položím chunkloader ešte. Aby to stále bolo načítané. To je táto vec, to mám kvôli tejto farme. Ono to je aj tam vzadu. Dobre, všetko je to potiaľ, toto môžem nechať tu, ok. Hitneš pigmena, vyskočíš a zrazu všetci idú. Toto milujem. TXPčka tu majú party, for real. Aha ho, Steel Sword, to je to, čo potrebujeme. Čo keby som ho vypálil? Lebo keď vypálíš Iron Sword, aj toto by sa mohol vypáliť. Alebo teda aspoň skúsiť. Ja v tom vyzerám jak nejaký medveď. To je hrozné. Ja idem naspäť na svoju baseu. Ja som... Nebudem sa vyjadrovať, čo som, ale... Tak tam strčím. A nič sa nestalo. Už sa mi minul piesok, jak vidím. Ja aj tak viem, čo sa mi minulo. Svieťka. Počkaj, tu je ďalšia helma. Skombinujem a budem mať novú. To som nevedel, tá šípka ide vykliknúť so shiftom a to je všetko, čo sa to v tom dá robiť. Osmiem ešte tam hodím. Jak sa získava steel? Už viem, čo chcem spraviť. OK, ja som zabudol na chvíľu, čo som chcel. Tak dobre, ja idem pokračovať v zabíjaní. Sladučké. A aspoň mám bodasky. To je hneď prvá vec, čo spravíš, keď dojdeš domov, skočíš do vody. Dobre, už sa to minulo. Teraz to môžem kompletne vyčistiť. Sem hodíš tie ostatné one. Teraz zoberieš toto uhlie, hodíš ho tam. A ešte obreháme tak. Však prečo nie? Tak, a môžeme sa pozrieť na výrobu. To už tam potom iba strčím, keď sa to všetko vypáli. Mne sa dorábajú práve posledné 2. Teraz to tam hodím a spraví sa mi steel. To potom už iba takto hodím do PC. A máme steel. A neviem, koľko ich potrebujeme. Tak a vyrobíme
Tak a máme 8 káblov. Dobre. Tuto, takto. To rukou asi nezničím, čo? Áno, pickaxe. A tuto úplne na roh veternú elektráreň. Tak, a už sa to rozsvietilo celý ten kábel. Už to má nekonečné energie. Tak, no. Zapojili sme toto. Tak, dobre. Ja sa s vami lúčim a to je všetko z dnešného videa. Získal som tu veternú elektráreň a také stroje teto. Neviem ani, jak to funguje. Ale to je všetko. Čaute.